Na vojně. To je moje, taky to jsem mal já tuto pumpu. Toto je německý, to je německý, ne? Toto je z nášho humna vyhrabaný, ten tam bol taký. Potom, a koľko si skladal? No, dosť rýchlo inak, ale to sa dalo. A toto tam bolo v tom budinku? Jedné ruky len. Prvé vojny, to jsou
to je slovenský. Keber, výber a normálně se ani naplatí, jo? Tam to bude jako, že jim neupravíme, jo? A teď si tam napříčíme, že? Ale nevýběli toho, takže já tě nebudem počovat. Dobre, takže. A ťahneš. Leg, an! V podstatě možná normálně nejde měriť, to je jedno, lebo oni budou mať podívat, kdo vám budou... Já je rychle. Čo tu špekuluješ, ukáž? Tak už 7. zásobník nabíjam. Doma súčasť uniformy. Pachy. No. A potom si oni. To je jich více. Ano, bude tu teď rokovat, nebude ho dostat zpátky. No pravda. A však to je můj více. No koko ty to bude. Kumka, fotíš? A i maďarské pivo už máme 100 pohodů. Domů to je už těžké. A to strašne, keď padlo letadlo, tak Nemci hneď utíkali a hľadali to. Lebo to bolo tak dosť presné. Oni boli schopní z tých 5-6 kilometrov trafiť 10x10 taký 10x10 metrov, taký štvorec, oni tak presne vedeli si bombať. Ale... No škoda, že Nemci to mali také presné. Nie, Nemci nemali. Američania, práve že oni to hľadali. Aj tuto, čo pri Jelenci padlo, tak tiež nemecká armáda už aj utekala, už to aj hľadali. Čo, ten zaberiavač? Áno, áno, áno. No, však Trenčanci nám ho vyfúkli, rovno pred... Tak, jasné, presne. Aj ladí, že? Ladí, nie, no, veď akože... Úplne, nie, to je rýchle, to sa vyretušuje. Ty bude, ona sa posunula. Poďme sa tam vyšle na tým. Ale ten to šedí je nemecký. Nám dá hodnú na kohaničku, nie na dôžde. Počuji tam to 10 litrov. To sú Marta v nebovku. Tu som ako na hodná sú. Poďme si tam prejdeť. To je aké to pivo? Čo to je, aké pivo to pohľadí? To pohľadí. Mošariš. Elektrika nám jede v obývačke a tá žárovka 2 roky nám preskla. To sú naši Nemci. To je tento, to povedal. To sú naši Nemci. Thank you.
Já vím, jde! Tak nemám, že Marcel, aby som to dal. Ten kamera. Dávaj! Keď začne búchať s tými slepými, to vás búcha, jak normálne.
tady tam lehni a nic nerobí. Čo? No už v pohode, už bude na čase. Tam vo vode strieľajú míny. Teraz do vody vytlačil do vody. Ten je zastrelený, vidíš? Ten je tam v plnom aute. A vidíte priebežný ústup nemeckej armády k rieke Nitre. Nemci si pripravujú člny, na ktorých prebrodia rieku Nitru a tým symbolicky dôjde k oslobodeniu ľavého brehu rieky Nitry, tak ako tomu bolo pred 62 rokmi.